sněhem pokryté štíty Vysokých Tater a pohled na skvělé sjezdovky přímo z greenů golfového hřiště. Taková je typická atmosféra jarních závodů Ski and Golf Slovakia, které se každoročně odehrávají v golfovém rezortu Blackstock ve Velké Lomnici. Přímo na golfovém hřišti stojí 4hvězdičkový hotel International, který nabízí celoročně své služby nejen golfistům, ale všem, kteří chtějí využít bezprostřední blízkost Vysokých Tater. Letošní, již 7. ročník Ski and Golf Slovakia 2016 se odehrál sice za horšího počasí, ale na výkonech a nadšení závodníků to nebylo znát. Lyžařská část se konala na svahu Intersky na Štrbském plese pod štíty tatranských velikánů. Právě zde, pod predným soliskom, čekala závodníky náročná slalomářská trať, komplikovaná proměnlivým počasím se sníženou viditelností. Golfové hřiště Blackstock s 27 jamkami a skvělým zázemím nabídlo hráčům zelené greeny a skvělou atmosféru, kterou nenarušil ani občasný deštík. Po skončení turnaje následovalo vyhlášení vítězů a předání ocenění, které moderovala generální ředitelka Silvia Hrušková. Vo Veľkej Lomnici v tomto roku sa už 7-krát uskutočnili preteky Ski and Golf. Samotná myšlienka Ski and Golfu vyšla od našich členov, ktorí začali s tým, že všetci v zime chodia lyžovať a že by chceli, aby sme urobili nejakú súťaž, že sa bude aj lyžovať, aj hrať golf, že je to teda taký prelom sezóny. Tak my si povedali, prečo nie, a skúšali sme vždycky nájsť nejaký ten termín, ktorý by vyhovoval a bol by takým neoficiálnym koncom zimnej sezóny a začiatkom letnej sezóny, ktorá už sa nám otvára. A vždy nám to tak vychádza ten začiatok apríla. Niekedy to musíme posunúť z dôvodu toho, že ešte je sneh a niekedy to musíme posúvať kvôli tomu, že už nie je sneh, tak aby sme to stihli, pretože predstavenie máme ľadovec, ako je v Kaprune. Teda máme 7. ročník, zúčastňuje sa ho tak do 30 účastníkov. Boli ročníky, keď bolo aj viac, záleží od počasia. Ak je pekné počasie, tak tých účastníkov je viac, stále sme závislí od počasia. A pointa toho je aj tá, že teda končíme zimnú a začíname letnú sezónu, otvárame ihrisko a začíname letný provoz. A tešíme sa z toho, že tí stáli klienti sa k nám vracajú, pretože sme Blackstock a Blackstock sú čierni bociani a tí sa vracajú každý rok na to isté miesto. Nejlepší závodníci postupují do světového finále Ski and Golf v rakouském lyžařském středisku Kaprun u Cel am See. Absolutním vítězem se stal vynikající lyžař a golfista Roman Staník. Rád sa zúčastňujem tohto podujatia, pretože je to také prekrytie vlastne sezóny zimnej a letnej. Lyže boli v poriadku v rámci možností, aké nám teda počasie doprialo. Zúčastnil som sa už niekoľkých týchto turnajov. Väčšinou sa mi podarilo hlavnú kategóriu zvíťaziť, ale teraz som rád, lebo som zvíťazil aj celkovo absolútne. Takže pre mňa vydarené podujatie. A čo sa týka golfu, včera nás trošku potrápilo počasie v rámci toho dažďa, ale dnes sa hralo ideálne. Takže vyrovnaný golf, dobré lyže, som rád. Bezprostřední dojmy z turnaje nám poskytli nejúspěšnější závodníci, kteří budou Slovensko reprezentovat na mistrovství světa Ski and Golf v Cel am See v Kaprunu. Už po niekoľkýkrát som sa zúčastnil týchto krásnych pretekov, ktoré majú lyžovanie a golf. A je tu šanca víťazstvom vždy postúpiť na majstrovstvo sveta, čo je vždy pre každého športovca veľký sen. Tešíme sa na Kaprún a na to, ako slovenský tím bude v tomto roku bojovať. Tak ja som hral minulý rok a myslím si, že tento rok to bolo ťažšie, pretože počasie nám moc neprialo. Lyžovalo sa mi v rámci možností, naviac som asi nemal. A v golfe viem, že mám naviac, no ale dopadlo to, ako to dopadlo. Musím byť spokojný. Informace o golfovém rezortu Blackstock a přihlášku na další, již 8. ročník Ski and Golf najdete na www.golftatry.sk.